Takže takisto niečo málo o ženách z Rybian. Dnes štartujú na našej pohárovej súťaži, takisto ako inokedy v športovej kategórii. Človek by povedal, že asi ani nevedia, výborné časy dávajú v tejto kategórii. Takisto párkrát brali, a keby párkrát viackrát brali pódiové umiestnenia práve od nás. Takisto na YouTube je vidieť krásne video z ľavého prúdu. Je to tam, vyníma sa to tam. Takisto to bol víťazný útok. Babi všetko chystajú pod drobnohľadom trénera Janka Mozolu. Verím, že dneska im to sadne. Sa ti to šmykne, Kika. Takže aktuálne na prípravnej základni Čereniani muži, ktorí budú štartovať v klasickej kategórii. Koník, poruba, ženy, klasika, ďalej Svina muži šport, Nová Dedina muži šport a Čereniani muži šport. Takže toto je aktuálne poradie, ktoré je nemenné. To dáš, v pohode. Ty to dobehneš potom. Ty určite. Nemusíš kontrolovať, že všetko pôjdeš. Neba tak medzi štúdiačom. Sústredí sa. Potom mi môžete pýtať. Čo? Potom mi môžete pýtať. Tebe? Babi majú pol minútku na prípravu, využívajú každú sekundičku. Každý jeden detail je dôležitý. A my pevne veríme, že ich útok vyjde podľa predstav. Už počujeme naštartovaný stroj. Dobrý z hlavného rozhodcu. Počkáme si ešte Dobre, heja. chvíľočku. Dáme to. Časomiera pripravená. Nech sa páči. Rád je vaša. Áno. Poď, Sara, poď! Poď! Nevadí. Babi dokončia útok. Poďme, babi, dokončíme. Nevyťahujem, držím ho tam. Výsledný čas na pravom prúde 50,39, ľavý lepší 50,30. Výsledný čas na pravom prúde 50,39, ľavý lepšie 50,30. A my pokračujeme ďalej v našej nočnej pohárovej súťaži. Aktuálne na hlavnú základňu prichádzajú Čereniani muži. Čo sa stalo?
z nášho okresu, ktorí budú štartovať v klasickej kategórii.